Dnes si ukážeme víťaza nezávislého ADAC testu kategóriu 100 až 150 cm, autosedačku z prémiovej značky Britax Romer model KitFix Pro. Áno, a táto sedačka vlastne aj napriek každoročne sa sprísňujúcejším podmienkam tých testov opäť získala z hľadiska bezpečnosti hodnotenie až 1,7, čo je vlastne historicky najlepšie dosiahnutý výsledok akékoľvek sedačky, akékoľvek značky. A v podstate na základe kvalitných materiálov, komfortu z hľadiska ergonómie mala celkové hodnotenie až 1,8. Takže prevalcovala opäť konkurenciu a zvíťazila v týchto testoch. Čo sa my samozrejme veľmi tešíme a preto si teraz pôjdeme ukázať základné bezpečnostné prvky, vďaka ktorým získala takéto práve vysoké hodnotenie. Áno, prvý prvok bezpečnostný je bočná ochrana SICT. Tá nám pohľcuje až 40% energie v prípade bočného nárazu, tým, že vlastne keď tam príde k tomu nárazu, tak sa tá energia rozloží po celej výške sedačky. Druhý bezpečnostný prvok je XP Pad, čo je vlastne ochrana pásu. Môžeme si všimnúť, že okolko rozšíri tú plochu, ktorá vlastne tlačí dieťaťku na ten hrudník, chráni dieťaťu vlastne aj krčnú chrbticu a pohľcuje až 30% v prípade čelného nárazu. A posledný bezpečnostný prvok je SecureGuard. Je to štvrtý bod trojbodového pásu a je to práve kvôli tomu, aby nám tento pás neprechádzal dieťaťu cez brušnú dutinu, ale aby bol vedený pekne cez bedrové kosti, pretože v prípade nehody sa ten pás sťahuje a aby dieťaťku nebola stlačená brušná dutina, ktorá nie je nejak chránená, sú tam vnútorné orgány, ale aby sa to sťahovalo pekne na tých bedrových kostiach. Tak tento SecureGuard nám pohľcuje až 35% energie v prípade čelného nárazu. Viem o tom, že ešte sa zmenila na tejto autosedačke aj sedenie. Áno, je tu ergonomickejší set a hlavne polstrovanie je oveľa mäkšie ako na predchádzajúcom modeli. Ďalej tu máme výškové nastavenie. Výškovo nastaviteľná hlavová opierka, veľmi jednoduchú cez poistku. Čiže až do tých 150 cm. Áno, a vďaka tomu, že spĺňame normu iSize, tak tých 150 cm vieme využiť naozaj až do tých 150 cm, pretože niektoré autosedačky, ktoré sa nám rozširujú, tak potom niekedy je problém, že už nad tých 130 alebo 120 cm ju vyššie nevieme vytiahnuť. Autosedačka sa vyrába vo viacerých prevedeniach, kolekciách. Máme kolekciu Classic, tam sú vlastne obyčajné klasické poťahy v čiernej a sivej farbe. Následne máme kolekciu Style, tam si môžeme všimnúť, že súčasťou materiálov je aj veľmi jemná priedušná sieťovina. To vlastne vidíme aj na to je konkrétne táto sedačka. Áno. A následne máme kolekciu Lux a tam je vlastne poťah vyrobený z recyklovanej morskej vlny, ktorá má tie isté vlastnosti ako merino vlna, akurát, že teda nekúše. Ak vás táto autosedačka zaujala, nech sa páči, zastavte sa buď na našej predajni Bambiny v Trnave, kde vám sedačku veľmi radi popredvádzame, môžete si ju vyskúšať aj s vašim dieťatkom, alebo samozrejme všetky farby nájdete aj na našom e-shope bambiny.sk, kde si už viete v tejto chvíli aj objednať. Ahojte! Ahoj!